vysokú školu poľnohospodársku. Vybral som si túto firmu ako jednu veľkú a modernú farmu. Ja som sa tu našla. Je to ťažká práca so zvieratmi, ale nádherná. A zvykli si oni tiež na mňa, keď ma koľkokrát čujú, že hušky, už dvihnú uši a už tu pýtajú. Dá sa povedať, že na nich je vidno, jak sú radi, že ten človek s nima spolupracuje. To je niečo nádherné, to si človek nevie ani predstaviť, že tej bytosti pomáha na svet tomu malému telátku, to je nezaplatenie. Asi keď som potelil prvú kravu. Je to dobrý pocit, keď niečo živé privísť na svet. Deň čo deň niečomu novému priučať a táto firma mi to umožňuje, čo je veľmi pekne, za čo ďakujem. Začínal som tu na dojárni, potom som prešiel do krmného tímu na krmivo Siloky, kde som pripravoval krmné dávky a rozvážal po maštaliach. Odtiaľ som prestúpil sem do pôrodnice, kde som mal na starosti telenie kráv. Momentálne pracujem ako inseminačný technik.